to, že si nájdeme spolu text z Božieho slova. Budú tu iba dva verše, ktoré by sme čítali. Posledný verš 13. kapitoly 1. listu Korinským. 1. Korinským 13:13 a potom prvý verš zo 14. kapitoly. Takže v mene pánovom čítame 1. Korinským 13. kapitola, posledný verš. A teraz zostáva viera, nádej a láska. To troje, ale najväčšia z nich je láska. Stíhajte lásku, čítam preklad brata Rováčka, a snažte sa horlivé o duchovné dary. A tu skončíme. Môžete si sadnúť. Tak nech pán požehná toto slovo. Ten prvý verš 14. kapitoly hovorí, ale viacej, aby ste prorokovali, a to je jedna obrovská téma, ku ktorej sa dostaneme, ku proroctvu a ku hovoreniu jazykmi, ale predtým by som sa ešte venoval tomu, čo je tam v tej prvej polovici toho verša a krátko sa dotknem toho posledného verša 13. kapitoly. Spomínate si, pred niekoľkými mesiacmi sme vstúpili do tejto 13. kapitoly listu Korinským cez to Pavlové volanie k tomu, že pozýva tých korinských, aby prehodnotili ich honbu a za duchovnými darmi a používanie duchovných darov, pozýva ich na zvrchovanú cestu lásky. Hej. Nad všetko najvyššia cesta, nad všetko používanie darov je cesta lásky. Že je to nový spôsob existencie veriaceho človeka, ktorý spoznal a prijal a zažil Božiu lásku cez Božie odpustenie hriechov a úplné prijatie Bohom. Je to božský spôsob existencie, ktorý nášmu telu, našej telesnosti, nie je veľmi prirodzený. Ale naopak, najviac sa podobáme Bohu, keď milujeme láskou, ktorou On miluje. Amen. O tomto musíme byť veľmi presvedčení, že vtedy sa najviac podobáme Bohu, keď milujeme tou láskou, ktorou On nás miloval a ktorou On stále miluje svoj celý svet, všetky stvorenia. Ten druh tej jeho lásky je opísaný slovesom v tej 13. kapitole. Ja nejdem sa teraz tomu vracať. 15 krát, hej, sloveso použité. Každá vlastnosť lásky je vyjadrená slovesom. Rozhodnutím sa niečo urobiť alebo niečoho vzdať v prospech druhého človeka. Niečo aktívne urobiť alebo niečoho sa aktívne zdržať v prospech druhého človeka. No a teraz 13. verš povie, že láska nikdy neprestáva, alebo 8. verš povie, láska nikdy neprestáva, prepáčte, láska nikdy nezanikne, nepadne, že bude trvať celú večnosť, pretože Boh sám je láska. Hej, Boh sám o sebe nepotrebuje vieru v svoju existenciu ani nádej pre svoju existenciu, jeho charakterizuje láska. Boh je láska. No a on, Pavel apoštol, končí svoje povzbudenie a napomenutie k láske tým 13. veršom, že znovu ich vráti k tomu, že najväčšia alebo väčšia je láska a on to tam porovná s vierou a s nádejou. Hej. Je tam napísané, ale teraz, všimnite si, koľko vecí zostáva. Iba láska zostáva alebo aj viera a nádej. Aj viera zostáva, aj nádej zostane. Čiže ako dlho viera zostane a ako dlho zostane nádej? No podľa tohto verša zostane na veky. Hej, celú večnosť tam nejaký druh viery alebo nejaká nádej ostane. Tak len trochu k tomuto si povedzme, že
Hneď prvé, čo nám napadá, je, že na večnosti nebude treba vieru, lebo budeme vidieť Boha tvárou v tvár. Amen, je to pravda. Nebudeme potrebovať ten typ spásonosnej viery, aký potrebujeme tu na zemi, lebo naše spoločenstvo s Bohom bude dokonalé a bude naplnené. Čiže v jeho blízkosti tento typ viery nebude treba, lebo ho budeme vidieť a budeme ho prežívať. Nádej nebude treba v tomto zmysle, lebo budeme v Božej blízkosti a preto nebude treba istotu o budúcich veciach. Čiže je to pravdou a tých možností vysvetľovať tento text je veľmi veľa, od alegorických po také superfilozofické. Ale keď spojíme túto pravdu 13. verša, že teraz zostáva viera, nádej a láska, to troje, ale najväčšia z nich je láska, s veršami tejto celej kapitoly, lebo by sme nemali to slovo vykladať len mimo toho textu, v ktorom konkrétne Boží duch vedie nejakého písateľa a on to vsadí do toho kontextu. Toto je najbežnejšia naša chyba, že ideme, cestujeme po celej Biblii alebo na mape našej hlavy a hľadáme nejaké iné veci, ale skúsme sa držať teraz tohto a teda ak to spojíme so slovami o láske, tak v 7. verši sa hovorí o láske, že všetko znáša. Ste tam? Dobre. A teraz príde všetko, čo robí láska. Všetko verí. Všetko láska verí. A dokonca ide ďalej, že láska sa všetkého nadeje. Hej? Čiže v tomto zmysle, ak milujeme Boha, hoci budeme v jeho blízkosti, všetkému budeme veriť. Hej? Proste každému jednému jeho slovu budeme v plnosti veriť aj celú večnosť. Celú večnosť, každé, sa zavesíme na každé jedno jeho slovo v plnosti viery. Nie spásonosnej, ale viery, ktorá sa visí na jeho každom slove. Čiže láska všetko verí, všetkého sa nadeje, v tomto zmysle budeme tiež Bohu, každému jeho slovu naplno veriť celú večnosť a naša nádej bude naplno v ňom. A táto nádej v ňom, ktorej on je naplneným, bude trvať ako dlho. Celú večnosť, naša istota je v ňom. Naplnená nádej je v ňom celú večnosť. No, neviem, či si vieme predstaviť večnosť. To je taký koncept ľudský, neuchopiteľný. Čiže vieru na presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia, nebudeme potrebovať, pretože budeme vidieť. Ani nádej, ktorá je istotou o budúcich veciach, ktoré sa nevidia, nebudeme potrebovať, lebo budúcnosť budeme mať v tej Božej prítomnosti a spasenie budeme mať, ale láska bude naplnením viery a naplnením nádeje o budúcich veciach. Viera je súčasť lásky. Keď niekoho milujete, naozaj ho milujete, veríte tomu človeku. Ako je to úplne prirodzené. Keď niekoho milujem, tak ti dôverujem. Ti verím, že to, čo hovoríš, je to, čo hovoríš. Ak niekoho milujeme, veríme. Veríme mu. Každé slovo ešte viac mu budeme veriť, pretože ho budeme milovať. A naša láska bude naplnená dokonale, k dokonalosti v Božej prítomnosti. Čiže takáto viera v Božie slovo zostane. A takisto nádej. Budeme mať nádej, že to bude trvať večne, že to neskončí. Čo je opakom nádeje? Bez nádej. Bude v nebi bez nádej? Stála nádej v tomto zmysle. Lásky, ktorá pramení z lásky. Lebo keď niekoho milujete, tak máte, prežívate aj túto istotu toho vzťahu. A pochybovanie tiež je opak nádeje. Nebude bez nádej, budeme mať
plnú nádej, že to bude trvať večne. No a teraz môžeme len chvíľu sa zamyslieť nad tým, že 5 rokov, hej, dokážete si predstaviť 5 rokov, čo bude s našim životom? O 5 rokov tu niektorí z nás nebudú. Hej. Už či zomrú, alebo sa odsťahujú, alebo môžem nahradiť to slovo zomrú, Pán ich povolá k sebe. Vieme si predstaviť 500 rokov od reformácie, asi ani 500 rokov si vôbec neviem predstaviť, to 500 ročí. 5000 rokov si vieme predstaviť, 5 miliónov rokov. Budeme mať nádej, že to potrvá navždy. Budeme plní lásky k Bohu, veriť Jeho slovu a mať istotu nádeje na veky. Čiže v tomto zmysle sa láska prejavuje vierou, takým totálnym zavesením sa, verením Božím slovám a nádejou. Preto v tomto zmysle bude viera a nádej tiež večná. Pavel tu nehovorí, hej, že viera skončí a nádej skončí. Chcem, aby sme toto si všimli. V 13. verši je napísané, zostáva viera a nádej. Ale najväčšia z nich je láska. A z lásky to bude vyvierať všetko. Kým sme tu v tele, tak je to ako keby naopak. Hej, že kým sme tu v tele, začíname vierou a nádejou a cez tú vieru a nádej dostávame lásku. Hej. Vieru v slovo, v Boha, v prácu Ducha Svätého a tak ďalej. A tá Božia láska v nás, keď začne pôsobiť, vypôsobí ešte väčšiu vieru a ešte väčšiu nádej. A najväčšia z nich je láska, že väčšia je tá moc tej lásky. No a realita lásky vo večnosti bude niečo myseľ prevyšujúce. Efeským 3. kapitola hovorí o tom, že jeho láska prevyšuje všetok náš rozum. Ale to zažívame aj v živote, nie? Že keď zažijete len trošku lásky v živote, že napríklad zažijete seba vzdanie sa voči v prospech druhého človeka a prinesie to obrovské ovocie, alebo naopak vy zažijete odpustenie a prijatie, tak v niektorých prípadoch to prevyšuje rozum. Súhlasíte? Že si poviete, toto som si nezaslúžil. Alebo poviete, ja som absolútne nemal silu to urobiť a ja som to urobil nakoniec. Niekomu odpustil, niekoho prijal. To je myseľ, rozum, prevyšujúca sila Božej lásky. Najväčšia z nich je láska. Realita lásky vo večnosti bude niečo myseľ prevyšujúce, prevýši vieru a prevýši nádej. Tá plnosť zažitia lásky. Rozumieme tomu tak, že v tejto chvíli, tak ako tu sedíme všetci, naša najväčšia potreba je potreba lásky. Hej. Potom máme ešte aj iné, ale naša najväčšia núdza je byť milovaný, byť prijatý. No a toto bude v plnosti naplnené v nebesiach, že zažijeme plnosť Božiu, božské naplnenie. Čiže naša najväčšia potreba nie je ani viera, ani nádej, ale to, že som milovaný Bohom. Tá viera je proste prostriedok, že som milovaný Bohom a prijatý Bohom. Ale táto láska tu na zemi, a on jej obraz tu maľuje, aj takými ľudskými slovami a obrazmi, začína vierou. Hej. Ako keby v nebi to bolo o láske, že začína to láskou, ale tu na zemi a z tej lásky ešte väčšia dôvera a radosť toho, že sme v Božej prítomnosti a slávenie, oslavovanie Boha na veky vekov, ale tu na zemi to začína vierou. Pane, verím. Ja verím Tvojemu slovu. Verím práci Tvojho ducha, Tvojmu životu v nás. My sme spievali o tom, že Kristus žije v nás. Verím tomu a cez to prichádza Božia láska.
vierou v jeho milosť, odpustenie a očistenie v jeho lásku. Boh nás ospravedlnení cez to a začne nás naplňať svojou láskou. Vierou prijímame Ducha Svätého. Vierou prijímame duchovné dary. Vierou prijímame moc ducha svedeckému životu alebo moc ku službe. A v nebi, vo večnosti, bude naša viera vyvierať z dokonalého zažitia a prežívania Božej lásky. Že v nebi bude to večné naše volanie Abba, Abba, Otče. Že tam ho zažijeme ako toho Ocka, dokonalého a milujúceho Otca. No a kým sme tu na zemi, tak sme veľmi poznačení hriechom. Že s tým zápasíme každú chvíľu. Naša schopnosť milovať, ale aj prežiť lásku tu je veľmi poznačená. Nemáte aj vy niekedy problém s tým, že si zle interpretujete, keď vám niekto prejaví nejaký skutok alebo lásku? Hej, že plno niekedy podozrievania alebo nedôvery, myslia to vážne, naozaj a tak ďalej je, kým sme tu v tomto tele v našom živote. Preto Pavel apoštol, lebo on si toto uvedomuje, pokračuje v prvom verši 14. kapitoly zvláštnym spôsobom a ten spôsob mi nedal posunúť sa ďalej a prejsť hneď k tomu proroctvu a ku jazykom, ale nútil ma ostať pri prvom verši, teda 14.1, tej prvej časti, kde hovorí, stíhajte lásku a snažte sa horlivo o duchovné dary. Tak čo máme robiť s láskou? Máme ju stíhať. To sloveso stíhať, to nie je od stíhačka alebo niečoho takého, ale to je od slovesa hnať sa za niečím. Hej. Že žente sa za niečím. To je toto sloveso, len brat Roháček to tak archaicky tu trochu preložil. Alebo vtedy možno sa takto používalo to sloveso. Čiže máme sa snažiť alebo hnať za láskou. To je jedna vec. Ale čo povie v druhej časti tejto prvej vety? A snažte sa horlivé o duchovné dary. Tak znova ich volá k tomu. Počúvajte. V 12. kapitole vás volám ku láske. Hej. V 14. kapitole vás volám ku vyváženosti z inej strany. Volám vás k tomu, aby ste sa hnali za láskou, ale aby ste neopustili ani vašu horlivosť za duchovné dary. Hej. Lebo toto je to sloveso, snažte sa horlivé, to je jedno sloveso, že buďte horlivcami. Zelotmi, to je toto slovo. Že s takouto horlivosťou sa snažte o duchovné dary. No a tu by som chvíľu ostal, lebo tu vidím nádhernú vyváženosť. A ja si myslím, že láska, aj toto ma presvieča, že nemôžeme lásku a duchovné dary a službu dať do protivy. Hej. My potrebujeme v láske duchovné dary a službu a potrebujeme v službe a pri používaní duchovných darov lásku. Jedno, druhé nutne potrebuje a nevylučuje, ako to v niektorých dekádach aj histórie našej cirkvi sa vylučovalo. Hej. Aj z toho strachu pred ultracharizmatickými úletmi, alebo možno aj na strane liberálov nejakého toho strachu a na druhej strane strachu ultracharizmatikov proste prestať slúžiť a prestať byť naplnený mocou a teraz rozjímať len o láske. Tak jedno druhé nevylučuje a Pavel k tomu naopak volá. V 2. Timoteovi 1.7, Pali, ak to nájdeš, by som ťa prosil, 2. Timoteovi 1.7, Pavel apoštol vraví Timoteovi jedno krásne slovo, že Boh nám nedal ducha bojazlivosti, a teraz hovorí, ale čoho? Moci, a tu by mohli tlieskať všetci v tej modrej oblasti ultra
charizmatický a letničný a ja neviem ako založený. Moc! Moc! A ďalej pokračuje moci. Druhé slovo. Lásky. Lásky. Dobre. Tu by mohli kričať tí, lásku nám treba. Moc netreba. Hej. Učenie treba. Moc netreba. Tak on mu vraví Timoteovi, potrebuješ moc? Potrebuješ lásku? A teraz tam pridáva, že potrebuješ aj zdravý rozum. Brat Roháček to prekladá ako zdravý rozum. Ale to sloveso sofron, alebo sofronim zmu, ako tu je to použité, chce povedať sebaovládania, sebakontroly. To znamená, že žijeme vyvážený život. Že nie sme ani v tomto extréme, tu moc a skúsenosť a cit a ja neviem, vplyv ducha, alebo iba tu, že láska, vzťahy a tak ďalej. A som vyvážený človek. Že nie som ani v jednom extréme, ani v druhom. Ale naopak, pre obidve veci som otvorený a vyvážený. No a k tomu mám niekoľko poznámok, lebo sa mi to zdá veľmi dôležité a vidím to stále tú našu tendenciu ísť buď na jednu alebo druhú stranu. Stíhajte lásku a snažte sa horlivé o duchovné dary. Žeňte sa za láskou a horlivo, alebo buďte horlivcami za duchovné dary. Tak toto slovo žeňte sa je dosť také silné slovo, ktoré on tam používa. Ja už som to spomenul. Iné príklady to hovoria, že usilujte sa o lásku. Hej. Cítite tam nejakú námahu, že láska bude niečo stáť, že o lásku za tým sa potrebujeme hnať. Hej. Že to bude spojené s nejakým úsilím, s nejakou námahou. Dokonca jedni grečtinári, Rineker a kolektív, hovoria to, prekladajú to sloveso, že stíhajte alebo usilujte sa o lásku slovom, že poľujte na lásku. Vyslovene takto silno to povedia, že prenasledujte lásku. Upozorňujú na to, že je to príkaz, že je to imperatív v prítomnom čase. To znamená, že to je opakovaná činnosť. Usilujte sa o lásku dnes. Že, rozumieme, že usilujte sa o lásku a vyjadrenie lásky po skončení zhromaždenia za dverami. Že usilujte sa o príkaz opakovaný, o lásku pri nedeľnom obede, pri po obedi, v pondelok, v útorok, imperatív, stíhajte lásku. Je to spojené s námahou. Videl som dokumentárne filmy 2 a aby som bol vyvážený, pozrel som si ruských lovcov zveri na Sibíri a pozrel som si aj amerických traperov v Amerike. No za každým je to spojené s nesmiernym úsilím. Ale viete, prečo je to spojené s nesmiernym úsilím týchto ľudí? Lebo pre nich to je živobytie. Oni nejdú si zašportovať, keď idú poľovať. Oni idú poľovať preto, lebo z toho žijú, lebo to je ich život. Bude inak prenasledovať zver poľovník, ktorý si ide zašportovať, alebo ktorému ide o živobytie? Ten, ktorému ide o život, lebo to je jeho živobytie, lebo od toho závisí, že či prežije aj fyzicky, ako jedlo, nie len, že predá kože a tak ďalej, tak ten pôjde a obehne všetky pasce, ktoré nastaval, alebo bude prenasledovať to zviera, aby ho ulovil, že sa nevzdá. No to je spojené s nesmiernym úsilím. Máme pocit, že takto sa usilujeme o lásku? Lebo keď tomuto rozumieme, tak je nám jasné, že tá láska bude niečo stáť. Že tá láska je obetavá. Že tá láska, takýto typ milovania, je spojený s nepohodou,
s bolesťou, s diskomfortom. Iní to prekladajú, že odhodlane a horlivo. Odhodlane a horlivo budem usilovať o lásku. Viete, ja si myslím, že nie som prorok ani syn proroka. Aj tak sa odvážim povedať, že mnohí na tomto mieste máme problém takto milovať. Takto sa hnať za láskou. Takto sa nedať odradiť ničím. Takto sa o ňu usilovať. Tento spôsob hnania sa za láskou súvisí s jedným faktom, že to je cesta proti prúdu. Dnešná doba je cesta s prúdom. Myslenie tohto sveta je založené na romanticko-sentimentálno-citovom chápaní lásky. Sekulárne myslenie chápe lásku sentimentálno-citovo-romanticky. To je taký typ lásky, kde keď máte ísť proti sebe, tak čo urobíte? No, nechcete to. Radšej si vyberiete iný spôsob, kde to až tak nebolí, hej? Kde netreba až takú obeť, kde citovo netreba prechádzať cez nejaký zápas. Hej? A volíme si cestu najmenšieho odporu. Keď musím niečo obetovať, keď sa musím zaprieť, lenže zapretie sa, to bola podstata, seba zapretie, bola podstata života a diela myslenia a konania Pána Ježiša Krista. Tak nás miloval. Hej. Že my v dnešnej dobe potrebujeme ísť, my máme veľmi dobre vypestovaný jeden druh lásky od narodenia, a to je sebaláska. Že sa máme veľmi radi. Hej. Preto Božie slovo veľakrát varuje proti tomu takému ideniu s prúdom. Lebo naše telo má telesnosť, starý človek má vychodené cestičky najmenšieho odporu. Pravda je, že kde najviac rastieme? Hej. No najviac rastieme v tých krízových momentoch, tam sa v tej najväčšej nepohode, v tom súžení vnútornom, v tom tlaku, tam sa najviac učíme milovať. Naša prirodzená tendencia je vyhnúť sa citovému nápeťu alebo záťaži. Že máme sa až príliš radi, aby sme sa tlačili do nepohody voči niekomu. Že radšej sa stiahneme a chránime sa. Seba ochrana, to je naša taká silná zbraň. Seba ochrana. Že vzdáme sa radšej druhých, keď sú nepohodlní, ako seba. Ale seba zapre. Namiesto toho, aby sme sa seba zapreli. Aby sme sa vzdali svojich práv napríklad v tej chvíli. Takže hriech a jeho moc nás tak deformovala, že sami zo seba, keď sme ponechaní na seba a na to, čo vymyslí naša prirodzenosť a naša telesnosť a naše telo, Pavel tomu tak hovorí, tak nevykonáme nič dlhodobo dobré. Alebo Pavel to povie inak, v našom tele, starej prirodzenosti, neprebýva nič dobré. Len seba ochrana, len bytie sa za naše práva a podobne. Len cesta dole prúdom. Ale to je aj cesta trošku tej pseudolásky, hej? V tom romanticko-sentimentálnom chápaní lásky, sekulárnom, kde z fyzickej lásky a sexuality sa robí modla, ktorá mne prináša úžitok. Kde z priateľstva sa robí modla, lebo mi to aspoň trošku prináša pocit bezpečia, a kde z rodiny, z rodinných vzťahov robím modlu, ktorá ma naplňa
a prináša mi aký taký pocit sebahodnoty a významu a máme tendenciu sa iba tam pohltiť do tohto. A tam byť. A tam seba chránime a tam seba niekedy ľutujeme a aj druhí nás poľutujú. No ale Božia láska ide proti prúdu. Preto je to spojené s námahou. Žeňte sa za láskou. Každý konflikt s manželkou, každý konflikt s deťmi, každý konflikt súrodencov, každý konflikt v rámci rodiny, každý konflikt v rámci zborovej rodiny, každý konflikt na pracovisku alebo neviem kde, nás bude Boh chcieť použiť na to, aby nás naučil milovať, ak hovoríme teraz o láske. A jedna z veľkých lekcií v tom konflikte bude učenie sa milovať toho druhého. A to je spojené s nepohodou, s riadnym diskomfortom, kde sa práve môže prejaviť naša viera a kde nás Pán pekne ako kamenár sochu otesáva a zbavuje nás toho, čo v našom živote netreba a to, čo, v čom sa nepodobáme Pánu Ježišovi Kristovi. Prvá Tesalonickým 5.15 sa mi veľmi páčila, lebo Pavel apoštol tam krásne vystihne tú tendenciu našej starej prirodzenosti. V 15. verši im hovorí, on tam im povie aj o láske, že milujte tých, ktorí sú predstavení medzi vami a tak ďalej a tak ďalej, ale ja nechcem, aby sme o tom uvažovali, ale 15. verš povie, že hľaďte, že dbajte na to, aby niekto neodplácal niekomu zlým za zlé. Nádherne to pomenuje, nie? Tak píše to veriacim tesalonickým. Veriaci tesalonickí, uvedomte si, že máte v sebe hlboko skrytú starú prirodzenosť, ktorá chce ožívať a ktorá vás bude volať k tomu, švihni. Aj ty si bol švihnutý. Hej. Nie, hľadte, aby niekto neodplatil niekomu zlým za zlé a teraz povie, ale sa vždy, a tu je naše slovo, žente za čím? Za tým, čo je dobré, a teraz pre koho? Pre vás navzájom, a myslí na ich spoločenstvo, ale aj pre koho nakoniec je dobré to, že to spoločenstvo žije dobrým, tak je to dobré aj pre všetkých naokolo. Na Slovenskej jednoty 16, alebo v Košiciach a cez vás, na všetkých vašich miestach, či ste v škole, alebo ste v zamestnaní. Ak sa budeme hnať za tým, čo je dobré pre nás navzájom, tak bude to dobré aj pre toto mesto, aj pre tento štát. Amen. Chceme, aby v tomto meste sa mali dobré ľudia, nielen my tu v zbore. Takže tam ešte chcem jednu vec. Hľadte, aby niekto neodplatil niekomu zlým za zlé a teraz príde ale. A ale, keď máte v texte, je vždycky upozorňuje na kontrast. Že tu je jeden spôsob, že žiješ takto. Odplácaš sa zlým za zlé, alebo dajme tomu, až nie, nie až tak, hej, tak my nie až tak. Ale chránime sa, držíme si odstup a ja neviem, čo tam všetko môžeme dať. Ale tu máme kontrast, nie takto, ale sa žeňte za tým, čo je dobré. Tak toto je vážne upozornenie na tú zmenu, že tá zmena sa nejako prejaví, že teda mojou aktivitou, ja sa ženiem, ja som ten, ktorý, ja sa chcem usilovať. Dobre, on sa neusiluje, ale pokiaľ je to na mne, ja chcem mať pokoj so všetkými ľuďmi. A v Židom 12 nájdeme to isté sloveso v tomto prípade, že ženiem sa za pokojom so všetkými a za svetosťou, bez ktorej nikto neuvidí Pána. Ženiem sa. To je stíham. To je naše sloveso. Tak opúšťam nejaké veci a ženiem sa za tým, čo je dobré.
pre nás navzájom, alebo pre vás vo vašej rodine, ale aj pre všetkých, ktorí žijú v Tesalonikách. To je nádherné. A Efeským 3.18 si môžeme teraz nájsť, že trošku poviem o tom, ako a kde sa učíme milovať, hoci nejakým spôsobom som to už zmienil, ale tento text mi nejako vystúpil na novo a úplne inak som teraz videl tú lásku v tomto kontexte toho 18. verša. Ale Efeským 3 prečítam od 16. Pavel apoštol sa modlí za Efeským a toto je jedna z nádherných modlitieb, ktoré môžeme opakovať v živote po ňom a učiť sa modliť. A on sa modlí v 16. verši, aby Boh dal ráčiť Efeským podľa bohatstva svojej slávy, skrze svojho ducha mocou zosilnieť na vnútornom človeku. Hej? Čiže zase tí, čo sú na moc nastavení, by mohli tlieskať. Ide o moc, ale pokračuje. Aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. A teraz príde ku láske. Aby ste, že toto všetko, tá moc pre vnútorného človeka, prebývanie Krista skrze vieru v mojom živote, by mala priniesť to, aby sme boli zakorenení v čom? V láske. Hej? Aby sme zapustili do lásky, do spôsobu života lásky, do samotného do Božej podstaty, korene, a používa ilustráciu stromu, zakorenený v láske, a potom prejde na ilustráciu budovy alebo stavania a pevne založený, alebo na základ založený, hej, budova pevne stojí, ak má pevný základ, dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká je to šírka a dĺžka, hĺbka a výška. A to, čo mňa tu veľmi zlomilo a čo je pre mňa veľká výstraha, a ona adresuje tú našu tendenciu starej prírodzenosti skryť sa do seba ochrany, stiahnuť sa, vyhnúť sa diskomfortu, lebo tu sa hovorí, že túto Božiu lásku, ktorú on tu prezentuje týmito rozmermi, a ja teraz nechcem, tu je veľa možností, ako by sme to mohli vykladať, ale zoberme to len tak, že on predstavuje hĺbku Božej lásky a chce to znázorniť tými rozmermi. Hej? Že pochopiť jej šírku, dĺžku, hĺbku a výšku, jej štvorrozmernosť, dajme tomu. Hej? No a tieto rozmery Božej lásky nemôžeme pochopiť bez života v spoločenstve. Bez spolu. V tej gréčtine takto by sa dal ten dôraz tohto verša pochopiť. Že my nespoznáme hĺbku, šírku, výšku, dĺžku Božej lásky, tie všetky jej rozmery, keď sa budeme vyhýbať diskomfortu a budeme sa uťahovať do nášho vlastného sveta a okolia a mechanizmov telesných, ktorými spracovávame tlakové životné situácie. Ja som úplne z tohto bol hotový, hej, že modli sa za to, aby zosilnil ich vnútorný človek. Keď on zosilnie, vníma Krista a jeho život vo mne. Kristus ešte viac cez vieru prebýva vo mne a zažíva tie rozmery Božej lásky spolu so všetkými svätými. Zakorenený a budovaný. A keď by som ešte jednu myšlienku k tomu dal, že takú pre mňa veľmi prísnu a možno, že aj pre niekoho, kto je extrémne tak citovo založený alebo intuitívne založený, emotívne a takto vníma nejakú Božiu lásku, tak tento text volá takýchto ľudí, aby si nežil len takto. Hej? Aby si nežil len takto v tejto citovej, emotívnej
rozumiete, v tejto oblasti žili, alebo nejako takto to sa snažili precíťovať aj mystérijné náboženstva, takéto zasvetenie a intuitívne a transcendentné prežívanie milovania nejakým božstvom, ktoré prežívali pri kultových oslavách, aby toto prežívali. A na druhej strane môžete žiť iba čo? Žiadne city, netreba o tom veľa hovoriť, treba robiť. Hej. Treba akciu, treba slúžiť. Ukáž mi moc v tvojom živote. Ukáž mi, čo robíš. Nehovor len o tom, ale ži. Ale ži. Tak Pavel tu hovorí, že ešte tie všetky, tú hĺbku Božej lásky v tomto kontexte sa nedá zažiť. Jej všetky rozmery sa nedajú zažiť, keď ty sa utiahneš do lesa a uctievaš Boha v lese. Alebo keď sa len utiahneš do komórky a uctievaš Boha v komórke. Alebo keď ideš na God's zone a ponoríš sa do mystického a ja neviem, emotívneho, intuitívneho prístupu ku Bohu, v ktorom zažívaš niečo. Že tá realita toho milovania Božieho, ale aj môjho poslušného života, tá sa bude diať cez to moje víťazstvo v tých tlakoch, v tých zápasoch s ľuďmi, v tom bežnom živote. Ja si spomínam, že v tej interakcii s ľuďmi nakoniec, tam konkrétne budem milovať tých ľudí. Že spojím ten cit, to zmocnenie, hej, dajme tomu, že poslúži nejaká konferencia, koncert, alebo chváli, 17. decembra by sme chceli mať večer modlitev a chvál, k tomu, aby sme prežili blízkosť Božiu a boli naplnení, náš vnútorný človek zmocnil, ale to je, toho naplnenie bude vidieť až v tých vzťahoch, až spolu so všetkými svätými. Ja si spomínam môj zápas pred 4 rokmi, keď som šiel na sabatikál, tak som začínal sabatikál nedeľou a som mal veľký zápas, že ostať, čo robiť? Vyhlas, v zbore som už povedal, že idem na sabatikál a teraz tu mám zase prísť v nedeľu, ale nemôžem ostať doma, rozumiete, za stenou, vy tu budete spievať a ja budem za stenou, čo robiť? No tak som si povedal, dobre, pôjdem na Bankov a pôjdem sa modliť na Bankov. Tak som nešiel medzi vás a zažil som jedno z najkrajších do obedí po dlhej dobe, kedy som prežíval medzi stromami a listami a paprskoch slnka, ktoré svietilo cez stromy, úžasný dotyk Božej lásky. Ale potom som z Bankova zostúpil dole, do Banskej Bystrice a tam toto všetko, čo som prežil, alebo tu všetko, čo som tam prežil, sa dáva do tej reality. Hej. Tu sa učím premeniť ten pocit, alebo to prežívanie Božie, do toho, aby som to takto odovzdal ďalším. A zároveň aj sa učil, a v tom je ten zázrak evanjelia a pochopenia spolu so všetkými svätými, že keď my tomu druhému dáme evanjelium zachutiť, zacítiť našim prístupom, že my príjmeme, že my odpustíme, že my poslúžime, to sú božské momenty v spoločenstve všetkých veriacich ľudí. My z vlastného tela nemáme silu na to milovanie. Pavel to krásne ešte povie Kolosenským v 1. kapitole 8. verši. Len chcem, aby sme si všimli, že aj že Duch Svätý nielen dáva silu ku službe duchovnými darmi a moc k duchovným darom, ale on dáva aj silu k láske. A v 8. verši 1. kapitoly Kolosenským Pavel apoštol im píše, hej, že keď som sa dozvedel, 4. verš tam to zmieni, keď sa dozvedel o ich viere v Kristu Ježišovi, ale ešte o niečom inom sa dozvedel, o láske, ktorú majú naproti všetkým svätým, tak v 8. verši im vyjadruje, že
mu to oznámili, ich lásku, a teraz tam je napísané, ktorú pôsobil kto v ich srdci? V duchu oznámili mu, že to ich milovanie svätých, to milovanie, tú lásku, ktorú majú naproti všetkým svätým, že to je láska, ktorú majú v duchu, alebo skrze Ducha Svätého, ktorý pôsobí v ich živote. Tak neviem, kde ste vo svojich vlastných životoch. Že čo potrebujete dnes počuť pre svoje srdce? Potrebujete počuť, stíhaj lásku, si príliš sústredený na službu alebo duchovné dary, alebo ste zameraný na službu, na lásku iba a potrebujete počuť, že horlite za duchovné dary, pretože to je nie menej dôležitá výzva, že počúvaj, stíhaj lásku, nasleduj lásku, ale horli za duchovné dary. Horli za duchovné dary. A ja sa pýtam, či naozaj horlíme za duchovné dary. Ale teraz tu nasadím takého menšieho chrobáka nám do hlavy, že keď to takto človek číta prvý verš, ó, pane, daj mi ďalší duchovný dar a potrebujem ešte tamto a oné a toto by som chcel robiť, čo je ich prípad, hej, že proste jazyky a neviem čo. A idú týmto smerom. Alebo horliť za duchovné dary, ako napomenutie potrebujeme každú nedeľu, alebo pravidelne. Lebo robíme to isté, čo Timoteus, keď mu Pavel apoštol píše v 1. Timoteovej 4.14, hovorí, že nezanedbávaj daru, ktorý ti bol vložený. Nech tvoj pokrok je zrejmý vo všetkom. Tak ja sa pýtam seba, pýtam sa vás, bratia a sestry. Nezanedbávate duchovné dary, ktoré vám Boh dal? Rozumiete, že teraz nechajme na bok hnanie sa za veľkými darmi. Otázka je, keď Timoteus zanedbával duchovný dar, ktorý mu bol daný, či z nás tu nemôže byť niekto, ktorý zanedbáva to, čo mu dal Boh? A dokonca Pán nám hovorí, nech váš pokrok je zrejmý vo všetkom. Čiže na mieste otázka, som ja horlivec za duchovné dary? Rozumiete, že nie za tie, čo ešte nemám, ale za ten, ktorý som už, čo, dostal. Nezanedbávam to, čo som dostal? A na inom mieste povie v 2. Timoteovi 1.6 roznecuj dar, ktorý si dostal. Hej. Nezanedbávaj tým, že budeš vynechávať príležitosti, stiahneš sa do seba a ja neviem, na čo všetko sa budeš vyhovárať, ale aktívne roznecuj, že prilej ohňa ochoty, prilej ohňa väčšej závislosti odo mňa. Využiť príležitosť. Tak kde sme? Sme vyvážení alebo potrebujeme v niektorej oblasti rásť? Tak nech nám Pán pomôže. Teraz spievajme pieseň a nech počas tejto piesne skúsme premodliť našu vlastnú prosbu. Kde som asi ja? Či milovať je pre mňa ťažké a keď je to ťažké, tak radšej sa vzdám a neprenasledujem, neženiem sa za láskou, alebo by som mohol sa hnať buď v tých okolnostiach, alebo v tých vzťahoch za láskou, alebo zanedbávam dar, zanedbávam to, čo mi bolo dané, som lenivý, pochybujem, ženiem sa za niečím iným a to, čo mám, zanedbávam a neroznecujem to. Kde sme? Tak každý z vás, každý z nás si musí za seba zodpovedať, tak modlíme sa v tichosti aj počas tejto piesne. A ja by som potom uzavrel modlitbou.